Milí Slováci, teraz vám niečo pustím, akú správu som dostal a veľmi dobre počúvajte. Ty trúbka, teba, ja keď chytím do ruky, ťa dolámem, už nebudeš natáčať také prievalné videa, ty deke skurvený východňarský. Ťa zlomím páse, búzna vyjebaná. No, vypočuli ste si dobre, akú správu som dostal a som z toho zhrozený, akú zlosť majú v sebe v dnešnej dobe ľudia. Ja na váženého pána prv som zvažoval podať trestné oznámenie a nechám to tak, lebo skočil na hru politikov na Slovensku. Za toto všetko, ako sa my k sebe správame, môžu terajší politici na terajšej politickej scéne. Ja mám rád politikov, ktorí rozdeľujú ľudí a nazývajú liberálmi, alebo dezolátmi, alebo nejakí progresívci. Ja keď si pustím terajších politikov videa, ja len počujem a progresívci. Pripomeniem aj niektorých politikov z terajšej opozície a dezoláti. Áno, je to takýto nevraždivý boj. A veľmi dobre si rozmyslíte, milí Slováci, veľmi dobre v nových voľbách, či budete kružkovať terajších politikov, lebo tá nevraživosť, aká je, to je niečo strašné. A k tomuto človeku, ja som si pozrel jeho fotky, je tam s deckom pofotený, má rodinu, ja som z toho zdesený, ako jeden dospelý chlap sa môže takto správať a cudzým ľuďom v dnešnej dobe posielať také vyhražené správy. Preboha, keby som ho chcel, tak ho na súde rozniesiem, ale nechám ho tak a nech sa čím skôr takýto človek spamätá. Dovidenia.